Dobrý deň. Dnes sme si pre vás pripravili produkčné video tohto nadúpaného traku, ktorý sa nachádza za mnou. Je to nie úplne všedná technická špecifikácia používaná na našich komunikáciách a preto by sme vám radi v tomto videu vysvetlili pár detailov, ktoré vás možno zaujímu. Táto technická konfigurácia pozostáva z podvozku Mercedes-Benz Arox s označením 1830, čo mi definuje hmotnostný variant podvozku, teda 18 tona s výkonom 300 koní. Podvozok je vybavený radovým 6-valcom o objeme 7,7 litra a automatickou prevodovkou 8 stupňovou s možnosťou manuálneho sekvenčného radenia. Podvozok je vo vyhotovení 4x4, teda pre ťažkú zimnú prevádzku. Pre možnosť použitia tohto podvozku s pracovnými nadstavbami sme museli vybaviť predným a zadným nosičom pracovných nadstavieb a samozrejme komunálnou hydraulikou, ktorá zabezpečuje pohon samostatných nadstavieb. Vozidlo je teda vybavené pracovnými nadstavbami od spoločnosti Rasko, konkrétne sa bavíme o prednej radlici na odrnanie snehu a posýpaču soli inštalovanom na zadnej časti podvozku. Už samotné označenie prednej snehovej radlice Mostor PK 3.2 mi definuje jej pracovný záber, čo je v tomto prípade 3200 mm. Radlica je segmentová, skladá sa zo 4 základných segmentov, pričom každý z nich je uložený na výkyvnom systéme. Tento systém umožňuje radlici stieranie snehu aj na nerovných povrchoch vozoviek, pričom každý zo segmentov sa prispôsobuje povrchu vozovky samostatne. Pružné zaviesenie segmentov radlice umožňuje bezpečné prekonávanie prekážok až do výšky 60 mm a predné ramy na nosnej časti radlice umožňujú diagonálny náklon až do 15 stupňov. Predné snehové radlice sa môžeme presunúť k tomu podstatnému, a to je sypacia nadstavba, v tomto prípade označením Solid. Táto nadstavba je vybavená reťazovým dopravníkovým systémom, ktorý na rozdiel od klasického závitého dopravníku ponúka niekoľko výhod. Pri tomto type reťazového dopravníka dochádza k neustálemu premiešavaniu posypových materiálov a pri aplikácii posypových materiálov na zadné rozmetadlo dochádza k rovnomernému ubúdaniu posypových materiálov v zásobníku sypača. Tým pádom sa nepresúva ťažisko dozadu a neodľahčuje sa predná náprava. To, čo robí z tohto vozidla naozaj unikátny kus pre naše slovenské pomery, je tento čierny tubus. Inak sa nazýva aj termokamera. Slúži na snímanie povrchu teploty vozovky a má za úlohu úpravu veľkosti dávky posypových materiálov na základe aktuálne nameraných hodnôt. Pre zvýšenie účinnosti posypových materiálov je toto vozidlo vybavené systémom skrápania posypového materiálu, ktorý pozostáva z dvoch povstarených nádrží o objeme 2400 litrov, solánkového čerpadla a samozrejme aplikačného systému.